prepáč, musím končiť. Počkaj, prečo? Je tu nejaký chlapa, sleduje ma. Stopy únosu špičkového vedca. Kde to vlastne sme? Dôležitá je len jedna otázka. Čo sa stalo Tarihovi? Vedú až k zločinu na Strednom východe. Budete pokračovať, kým nenájdete vraha môjho syna. Vraha! Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.